Zdravím vás, ja som Samuel a vítam vás pri ďalšom videu v Wiresharku. Dneska to urobíme trošku inak. Miesto toho, aby sme prebrali nejakú špecifickú tému alebo funkciu v Wiresharku, prejdeme si praktické zadanie alebo teda úlohu, kde popri ktorej sa nielen zopakujeme to, čo sme sa naučili postupne, ale aj si ukážeme nejaké novinky a maličkosti. Toto zadanie, takisto aj Capture súbor, s ktorým budeme pracovať, nájdete na mojom GitHub účte, kde budem publikovať textové dokumenty alebo skorej prílohy teda k mojim videám. Takisto tu máte už dokumentáciu, ktorá je vlastne v podstate taká oficiálna dokumentácia v Wiresharku, preložená a trošku inak podaná, ale uvidíte, že je veľmi podobná. A následne tu bude aj priečinok, kde nájdete vlastne zadania a úlohy. Momentálne tam ešte nie je, ale po nahratí videa ju tam nájdete. Čo v prvom súbore nájdete je vlastne PDF, čo bude zadanie, kde budete vlastne musieť vyplňať získané informácie. Bude tam PDF s tým istým dokumentom, len už s odpovediami. A takisto tam bude ten PKPNG súbor, z ktorého budete odpovede získavať. A s tým PKPNG súborom dneska budeme pracovať. Toto video je tiež taká forma odpovedí v úvodzovkách, kde si preberieme aj ako sme sa k tým odpovediam dostali, teda uvidíte postup, ktorý budem používať, aby sme získali tie výsledky. Tak predtým, než začneme, túto nahrávku nájdete pri zadaní. S ňou budeme pracovať, získavame informácie, ktoré hľadáme. Ja si ich budem doplňať do textového dokumentu, vy ich budete doplňať do PDF, kde budete mať vyplňacie polia. Nájdete tu také uvítacie slovo zadanie, odkazy na súbory, takisto toto video, dokumentáciu, či už vlastne k tomu Capture súboru, ktorým budeme pracovať. A je tu aj varovanie, že treba vypnúť name resolution. By nám iba vadil. Keď prejdeme ďalej, už tu máme aj zadania, čo potrebujeme vyplňať. Ja ich doplňať teraz nejdem, iba prejdem postup, akým získame vlastne odpovede. A vy si môžete buď vlastne doplňať vlastný dokument, čo bude PDF verzia tohto môjho, len tu budete mať vyplňovacie polia. Takisto, ako už to máte, tak toto slúži ako kontrola. Tak začneme. Informácie o sledovanom zariadení, to znamená o našom klientovi, na ktorom beží Wireshark, za ktorého tým pádom nahrávame. My potrebujeme nájsť IPv4 adresu, to by som si dal ako prvý cieľ, to by nám malo aj ukázať, čo všetko potrebujeme. Takisto ako tieto ostatné otázky, to nám dosť akože naznačuje asi s akým protokolom budeme pracovať alebo hľadať. Takže ak ste pre toto využili DHCP, využili ste ho správne, my môžeme prejsť na tú nahrávku, ktorú si teraz otvorím. Nahrávka má tak 400 000 paketov, nahrával som ju 3 minúty, mala by obsahovať všetko potrebné. Jednoducho si vyhľadáme DHCP. A tu vidíme proces, že asi prebiehal viacejkrát. Tu vidíme aj niečo navyše, okrem klasickej DORY release. To znamená, že náš Windows machine niekoľkokrát vlastne DHCP config dropol a žiadalo ďalší. Vlastne prečo sme získavali stále rovnaký? To pretože DHCP server nás stále mal uložených pod tou IPčkou. My sme iba boli otrávny sused, ktorý zabudol vlastné meno a stále sme ho pýtali si naspäť. A náš sused DHCP server, veľmi milý, nám ho stále pripomínal a to je stále to isté. 192, 168, 100, 141, to je vlastne odpoveď na to. Keby sme si klikli jednoducho na odozvu, tu by sme vedeli získať potom už aj základné informácie, napríklad, keďže toto je odozva od servera k nám, takže my hľadáme destination, to reprezentuje nás. Takže destination, toto je naša MAC adresa, ktorú by sme si zapísali do odpovedového hárku. A keby sme potrebovali nášho výrobcu, tak jednoducho skopírujeme prvé 3 bajty našej MAC adresy, predsa len z tých 6 bajtov prvé 3 určujú výrobcu, aspoň mali by, kým to nie je nejaký čínsky šunt, a 4., 5., 6. určuje vlastne už naše jedinečné zariadenie. Tu si ho vyhľadáme a vidíme, že tu nejaká takáto firma vytvorila na moju NIC. Wireshark nám to vie preložiť už aj sám, teraz už si môžem vypnúť. Zadaním by ste si mali si to vyhľadať a zistiť, ale ja si to jednoducho rýchlo zapnem prekladanie, resolve MAC adresy, a znovu sa nám načíta celý súbor a vidíme, že mi to preložilo na to, čo sme si vyhľadali. Čo sa týka tých ostatných informácií, least time, to by sme museli ísť do vrstvy, kde sa už nachádza ten DHCP protokol a tu nájdeme least time, našu masku siete, náš domain name server a to je asi aj všetko. Takto by sme si sem doplnili a ideme ďalej. Informácie o sieti. Na základe získanej IP adresy a masky vykonáte jednoduchý subnetting. Toto je niečo, čo je podľa mňa veľmi primitívne, ale dal som to sem, pretože predsa len je to nejaká informácia, ktorú by sme mohli mať po ruke, keď pracujeme s nejakou sieťou, alebo pracujeme okolo siete, z ktorej naša nahrávka pochádza. Verím, že si to viete vypočítať sami, ja to teraz nejdem robiť. ICMP analýza, takže niekto tu asi niekoho pingoval. Počet ICMP echo requestov na 1111, niekto tu pingoval nejaký DNS server, takže jednoducho si nájdeme ICMP a ešte... A vieme to robiť takto, že koľkokrát sme my pingovali ich, takže to by boli response in
A tu vidíme, že nám vyhodí ale všetky pingy, čo od nás ich sme pingovali. Takže my ešte musíme pridať tiež symbol alebo funkciu AND a pracujeme s IP adresou, ktorá sa rovná 1111. Tu vidíme všetky pingy, ktoré prebehli od nás, od sourceu, čo je naša adresa, po destination 111. Tu vidíme dole napravo, pretože máme dobrý filter, display 15, to je naša odpoveď, ale keby sme si vyznačili všetky spomedzi tých viacerých, vidíme, že selected stále 15, to je naša odpoveď. Ďalšia otázka bola IPv4 adresa, ktorá bola pingnutá 32 krát. To už môžeme urobiť tak, zmažeme časť pre iba túto adresu, zobrazíme si všetky pingy, ktoré vyšli von. A miesto toho, aby sme tu rátali každú po jednom, ideme do štatistiky, ktoré endpointy sa nachádzajú v konverzácii z týchto filtrov. Vidíme tu 4 adresy, ktoré asi prechádzali pingy. Vidíme našu adresu a tieto 3 DNS servere. A vyzerá to tak, že 32 paketov má zrovna DNS server 8888. Odpoveď by bola adresa 8888. Celkový počet ICMP echo reply, to je vlastne tých odoziev, pretože toto je vlastne koľkokrát sme my pingli tamto. Tých 67 by bola odpoveď, keby sme chceli, že koľkokrát sme dali echo request. Lenže my chceme reply, čo ping nie vždy sa musí podariť, takže dáme tu. To nám ukáže vlastne odozvy, takže source sú tie DNS servere, destination sme my. Opäť dáme štatistiky, endpointy a vidíme, že naozaj prebehlo ich naspäť aj 67, tak ako ich odišlo. To je odpoveď. RTT, takže return time, ICMP páru, takže celé komunikácie tam aj naspäť. Prvý pár pre komunikáciu medzi klientom, to znamená 141 a 9999. To urobíme tak, čo sme už použili. Čo som klikol? To robíme tak, že vlastne potrebujeme odozvu naspäť, lebo tá obsahuje v sebe vlastne číslo reprezentujúcu čas, koľko to trvalo a potrebujeme adresu 9999, čo vlastne pridáme tak, ako sme, keď sme hľadali tu 4 jednotky. IP adres, tabulátor nevyplňa. 9999. Máme to zoradené od najmenšie po najväčšie, chceli od nás prvý pár, čo je vlastne prvá odozva naspäť. Tu vidíme, otvoríme si ECMP, response time 5,183 milisekúnd. To by bola odpoveď. Ideme ďalej. Informácie o nahrávke. Čas začiatku nahrávky a čas konca nahrávky. Musíme si pridať stĺpec absolútneho času, čo verím, že viete ako. Edit, preferencie, columns. Pridáme si stĺpec, pomenujeme si ho, vybereme si možnosť absolútny čas, vytvoríme ho a dáme si ho niekde, kde ho vidieť. Ja ho už mám, tak ja si nejdem tvoriť ďalší. Keby sme zrušili všetky filtre, potrebujeme vidieť všetky pakety. Jednoducho vyberieme prvý paket, zoradené podľa absolútneho času. Vidíme, že čas je 7 hodín 16 minút 47 sekúnd. A teraz kebyže dáme reálny čas naopak, a to prehodilo úplne na spodok, posledný paket je 7 hodín 20 minút 47 sekúnd. Naozaj, táto nahrávka trvala 3-4 minúty a máme tu skoro 400 000 paketov. To sú odpovede. Z časového intervalu 10 sekúnd až 20 sekúnd určite koľko paketov obsahujúcich DHCP protokol vlastne sme zachytili a úloha druhá, zistiť úlohu druhého paketu, vlastne akú funkciu spĺňa v DHCP procese. Takže máme tu takýto display filter, frame time relative, čo je tento stĺpec prvý čas, ten defaultný, takže začiatok nahrávky označuje sa 0 a odtiaľ sa ráta čas. Viac alebo rovná sa 10 sekúnd a zároveň spĺňa podmienku čas, ten relatívny, menej alebo rovná sa 20 sekúnd. Taktiež ešte chceme DHCP, lebo kebyže si toto vyhľadáme, uvidíme, že nám tu dá oveľa viac ako čo potrebujeme a úprimne mne sa z tohto nechce hľadať. Takže dáme ďalšiu funkciu AND a dáme tam protokol DHCP. Tu vidíme, že v rozmedzi týchto 10 sekúnd tento protokol prebehol iba raz. My si to zoradíme už podľa poradia, ako to má byť. A chcú od nás úloha druhého paketu, čo je DHCP offer, ako vidíme, a to je odpoveď. HTTP analýza. Máme tu URL stránky, ktorú veľmi často využívame, ak chceme robiť skúšobnú nejakú enkrypciu napríklad. Toto je jednoducho HTTP stránka, kde jednoducho na nejaký server sa odošle a dúfam, že sa dropne nejaká informácia. Napríklad nejaký username, password, prihlásiť sa tam nedá, prosím, nedávajte sem nič dôležité. Ja si dám test, uvidíme login, dá nám to zle aj tak, to je pointa toho.
Ale keby sme zachytávali, tak vlastne vidíme nejakú správu, ako sme my odoslali im nejakú post správu. Takže toto sa urobilo počas nahrávania, takže počas nahrávky musíme zistiť, či sa niečo posielalo na adresu tohto hostia a to vieme urobiť vlastne s filtrom http.host sa rovná a potom potrebujeme názov nášho hostia. Vyhľadáme to a uvidíme, že tu máme dva pakety. Jeden get, takže stiahnutie z tej stránky k nám a vlastne post, čo sme my odoslali k nim. Ako vidíte, ja tu nemám okno na paket byty, lebo ja ho veľmi nepoužívam, ale teraz ho potrebujeme, takže jednoducho buď si ho zapnem a mám tu ďalší stĺpec, alebo to môžeme robiť tak, že jednoducho paket rozklikneme a máme tu všetko zobrazené. Teraz tu by ste chvíľu museli hľadať, ale ja viem, kde to je to úplne na spodku a to uvidíme veľmi nádherne v plain texte, pretože tu nie je žiadna enkrypcia, vidíme všetko, ako to bolo napísané originálne. Username sa rovná admin, text password sa rovná admin. A tu máme odpoveď. Je možné získať prihlasovacie údaje z nahrávky? Stručne vysvetlite kde a prečo. Tu jednoducho by ste podpísali proces, rozdiel medzi HTTP a HTTPS, že tam je nejaká enkrypcia a že dáta boli neprečítateľné, ak by bolo používaná nejaká enkryptovaná stránka. Analýza paketov. Veľkosť najväčšieho frameu, použitý protokol transportnej vrstvy toho paketu a priemerná vrstva paketov. Veľkosť najväčšieho frameu, čo by ste urobili, je zrušiť všetky filtre a filtrovať podľa stropcu length, ktorý je tu, a proste najväčšie číslo opísať, čo je tak 6 alebo 60 000, už si nie som istý. Pozrime sa. 63 594 bajtov. A potom vidíme, že to je TCP protokol. Tu máme odpovede tam. Priemerná veľkosť paketov, to už začíname so štatistikou. Štatistika, žiadny filter nemáme, takže pozeráme všetko. Packet lengths. Lepšie sa to už volať nemôže. Vidíme tu počet paketov, ktoré spadajú pod nejaký rozdiel vo veľkosti. A kebyže chceme všetky pakety, tuto máme, je ich tu skoro 400 000, average, priemerná veľkosť všetkých týchto skoro 400 000 je, zaokrúhlime to, 1060 bajtov. To by bola odpoveď 1060. Ideme ďalej. DNS analýza. Prvá DNS požiadavka v nahrávke, ktorá dostala aj úspešnú odpoveď. To znamená, že dostali sme buď nasmerovanie ďalej na nejakú inú adresu, alebo na ďalší iný DNS server. A tu od nás žiadajú vlastne domenu, ktorú sme vyhľadali, ktorá bola tá úspešná, a frame number, takže ktoré očíslovanie v nahrávke to je. Čo urobíme? Jednoducho vyhľadáme DNS. Očíslujeme si to od najmenšie po najväčšie a ideme pozerať. Toto budeme používať ten inteligentný scrollbar, ktorý sa mi zdá, že vysvetloval, ak nie, tak teraz ho vysvetlím. Vlastne určuje alebo zobrazuje vzťah ostatných paketov voči paketu, ktorý máme zobrazený. Každé tu majú rôzne ikonky, viete si to nájsť na internete alebo aj v tej dokumentácii, ktorú mám na GitHube. A čo vlastne zobrazuje toto je, že toto to vyslalo von, tu bolo výstup a tu máme vstup naspäť, čo odozva. A nepotrebujeme ani sa pozerať na paket informácie, tu vidíme, že tu sme išli na nejakého hostia wpad.home a potom odozva naspäť bola, žiadne meno pod tým nebolo nájdené, takže neúspech. Skúsilo to znovu neúspech a potom tu vidíme ďalší pokus nájsť nejakú adresu a tu keby sme dali naspäť, tu vlastne odozvu, tu sa pozrieme do paket, vidíme, že tu niečo iné je, tak musíme sa pozrieť domain name system protokol a máme tu políčko, že answers. Keby sme klikli to prvé, vidíme, že tu je queries, to je vlastne, že čo hľadáme, čo sme vyhľadali. A tu máme odpovede, vidíme, že ich je 5, čo je odpoveď na jednu otázku a ako odpoveď na ktorú doménu alebo adresu nás to poslalo ďalej, to je jedno z týchto 5 týchto koncových by ste opísali. Ja by som opísal asi čísla, to je jedno. No a poďme tu na posledné štatistiky. S tými sme tu pred chvíľou aj robili. IP adresa s najväčším počtom odoslaných paketov, to je, otvoríme si takto, zrušíme filtre, ak nejaké máme. Potrebujeme pracovať so všetkými paketmi, štatistiky a toto bude v endpointoch. IPv4 adresy potrebujeme nájsť podľa najviac odoslaných, čo sú vlastne TX, RX je vlastne príjmanie, TX je vysielanie. Sfiltrujeme podľa TX paketov, vidíme, že najviac, skoro 180 000, vysielalo naše zariadenie .141 adresa, to by sme dali ako odpoveď. Počet TCP, UDP a ICMP paketov, to nájdeme v štatistika a v protokol hierarchii. Tu
Logical link control nepotrebujeme, IPv6 nepotrebujeme, IPv4. Dobre. User Datagram Protocol, UDPčko, paketov to má skoro 30 000, ale číslo by sme napísali toto, 27 736. Ďalej, TCP protokol, to už je trošku viac, 10-násobne. 361 768, to je odpoveď, koľko paketov je vlastne v tomto s týmto protokolom. Čo sa týka ICMPčka, to máme tu dole, Internet Control Message Protocol a tu máme chabých 169. Tie tri čísla by sme tu zapísali do svojich respektívnych pozícií a tým pádom by sme mali aj všetko vyplnené. Toto zadanie bolo také všeobecné, čo sa týkalo presných tém, aj dosť krátke. V budúcnosti možno vytvorím zadania, ktoré sa špecifikujú na nejaké, napríklad prácu s TCP streamami, prácu s HTTPS a HTTP diferenciami a proste. Čo sa týka filtrov, najdôležitejšia je to syntax, ako ich spájať. Ostatné, ako napríklad s programovaním, to sa už učí tak, že idete na internet a skopírujete niekoho iného, kto to urobil za vás. Alebo môžete použiť AIčko, kde mu poviete presne, čo chcete a on vám vypluje 15 verzií toho istého, kde ani jedna nefunguje, môžete potom skúšať ďalej, ale no to už je zábava sama o sebe. Tak teda ja vám ďakujem za pozornosť a uvidíme sa v ďalšom videu.